Dobrý deň, priatelia. Srdečne vás vítame v našom novom videu. Dnes nám bolitý projekt s naším synom a to je nový vodovodný kohútik. Pozrite, čo sme s ním vytvorili. Dajte nám vedieť, čo si myslíte o našom výtvore. Táto jednoduchá záhradná záležitosť nás naplnila radosťou a sme nadšení, že môžeme toto video zdieľať s vami. Chceme vám poďakovať za vašu neustálu podporu a prívetivosť. Vaše povzbudzujúce komentáre nás inšpirujú a posúvajú vpred. Bez vás by toto video nebolo možné. Ďakujeme, že ste s nami na tejto úžasnej ceste.